pedalboard, pýcha a pád každého aktívneho gitaristu a bas-gitaristu. Základným stavebným kameňom každého pedalboardu, ja tu mám takýto, ktorý v štúdiu u nás používam, je možno sofistikovanejší, ale pre účely demonstrácie pre mňa prakticky, že tu viem ukazovať výstupy napájaní, ale v princípe potrebujete čistú šťavu, spoľahlivú, čo vám zaručí na vaše pedáliky len nejaký podobný produkt, alebo konkrétne tento Isobrick Pro. Vlastne máte tu koľko cez 2, 4, 6, 8, 10 výstupov na napájanie vašich pedálov. Čiže základom pedalboardu je jednoznačne čistá šťava. Tieto všetky výstupy by mali byť izolované galvanicky a teda keď z nich napájate tie pedále, snažíte sa teda už od začiatku minimalizovať tie brumy. A teda na margo zdrojov je len veľmi dôležité si zapamätať, že ampérov môže mať ten výstup aj viac. Aj keď váš pedál potrebuje len 300 ampérov a tu je 500, môžete použiť ten výstup. Jedno, čo nesmiete popliesť, je volty. Ak má 9 V, ak chce 9 V, nemôžete mu poslať 18, inak ho odpálite. Niektoré overdrivey to vyslovene píšu a sú pripravené na to, že dokážu handlovať aj 9, aj 12, aj 18 V a mení sa charakter nejakého skreslenia. Ale defaultne je 9 V krabičky, všetky tieto odpálite, keď im pošlete viac voltov ako treba. Väčšina krabičiek býva len 9 V DC, jednosmerný prúd. Keď mu pošlete, opakujem, striedavý prúd, keby som poslal z tohto výstupu do obyčajnej krabičky, čo chce jednosmerný prúd, tak ju odpálime. Ako vravím, sledovať volty, lebo tie nemôžete prepáliť, a či je ten výstup AC alebo DC. AC, striedavý prúd, nesmie ísť do jednoduchých krabičiek. Niektoré pedále majú na tom strednom pine chladný pól a nie záporný a teda aj obracajú vlastne fázu, polaritu signálu. Čiže keď ste blendovali rôzne dve krabičky spolu a zrazu na tom bose tým, že má center pól mal opačne ako väčšina pedálov, tak vám proste fázovali dva pedále, neznelo to dobre, takže treba na to len myslieť. Tu sú takéto prepínače na tomto pedalboarde konkrétnom. Býva to na niektorých aj týchto brikoch, ale vlastne dá sa to vyriešiť len jednoduchým špeciálnym káblom, ktorý to má vlastne prehodené a napájate to z normálneho výstupu. Ale teda to treba tiež kontrolovať, že či je, tuto to vždy píše, že center, pól, negatív, že či je na tom kolíku v strede záporný alebo chladný pól. Ja nebudem používať tento Isobrick, ale použijem napájanie z tohto pedalboardu. Väčšina efektov, 99%, je zapojených tak, že má vstup z pohľadu diváka zprava a výstup zľava. Takže aj my pôjdeme v rámci nášho pedalboardu, začneme pedálmi, ktoré sú prvé zľava hneď za gitarou. Máme tu tento butik, krabičku krásnu improvizovanú Ladička. Ladička je prvý pedál hneď za gitarou. Nech čo najmenej zmenený signál jej posielam naozaj to, čo ide z nástroja, aby som sa vedel čo najpresnejšie naladiť. Žiadne post skreslenie, nebodaj post chorus a takéto modulačné efekty, to snáď sa nenájdu takí odvážlivci, ktorí to tak dajú. Na Ladičke takisto poviem, netreba šetriť v zmysle tom, že nech je naozaj true bypass. Znamená, že naozaj keď ju vypnem, tak ten signál nedegradovaný z gitary putuje do ďalšieho pedálu. Druhý pedál jednoznačne za Ladičkou je gate. Ja používam takýto trošku zložitejší v zmysle, že dokáže filtrovať aj rôzne tieto elektrické brumy, šumy. Ale princíp gateu je samozrejme, že ten váš suchý signál z gitary, pokiaľ neprekračuje nejakú hranicu, ktorú si nastavíte, tak aby kým nebrnknete tou dynamikou, akou idete hrať, tak sa z gitary neozýva teda nič. Je to pri high-gainových zvukoch, je gate rozhodne nevyhnutnosť. Je na to ešte určitý typ zapojenia, ktorý si za chvíľu ukážeme, aby to naozaj ste dokázali aj tie najextrémnejšie
skreslenia, ako sú fúzy a rôzne distorčný, skrotiť tak, aby fakt reagovali len na to vaše hranie a keď zahráte proste čak a nehráte, tak je všetko ticho. Takže hneď za gaitom máme naše distortion pedály, základné typy všetci asi poznáme, overdrive, distorčný, fúzy, v princípe je to len iný typ skreslenia, ale v tomto kontexte je presne dôležitý ten gate, ktorý som spomínal ešte pred distortionami. Všetky tieto distortion pedály, ktoré sú vlastne zapojené do série za sebou, sa mi vracajú späť do gateu. Môžeme si ukázať rovno, že aký je ten rozdiel, keď ideme gitarou priamo do ampu. Vytiahneme volume. Toto je nejaká úroveň brumu. Keď to prepnem na single, tak sa ten brum ešte zvýši. Čiže všetky vintage snímače, P90 a tak ďalej majú strašne slabý výstup a sú extrémne citlivé na všetky tieto ruchy. Čiže gate je veľmi dobrý kamarát. A cez gate teraz máme to isté, ale gate je už v ceste. Tadadá. Šum nám zmizol. Samozrejme je utopia úplne čaká, že to bude úplne ticho. Hlavne v miestach, kde neviete, ako je porobená elektrina a máte okolo zapojených 100 rôznych svetiel. Bez gateu. Ešte keď k tomu pridáme nejaký teda zo spomínaných overdriveov, čo to len nakopne. Vidíme, ako je to hneď. S gateom. Môžeme to ešte viac pohrotiť. V podstate chcete sa vždy s tou úrovňou toho gateu dostať tam, kde nemáte pocit, že vám to veľmi ovplyvňuje tón, ale je to ticho, keď chytíte len takto struny. Čiže tam zhruba vytiahnem volume, držím struny, je to v princípe v poriadku. Bez toho gateu opäť takto s gateom. Pri skreslených zvukoch je podľa mňa gate nevyhnutný. Štandardne všetky vlastne skreslenia idú pred aparát. To znamená, že ak má vaše kombo, čo väčšina moderných gitarových hlav aj komb má samozrejme efektovú slúčku, skreslenia a rôzne boosty, aj clean boosty idú, výstup z tých efektov už ide priamo do ampu, do inputu, aby ďalšie krabičky, ktoré máte, modulačné, tie nedostávali skreslený signál, ale vlastne len jemne maximálne nakopnutý, prípadne podľa toho, čo máte zapnuté. Tak sa všetky tieto efekty, reverby, delaye a tak ďalej zapájajú do efektovej slúčky, ktorá vlastne krmi tieto pedále signálom oveľa menej skresleným, ako je to už pri vstupe priamo do ampu spredu, kedy ten predzosilovač ešte viac nakreslí ten zvuk a vlastne chcete krmiť tieto modulačné a časové efekty vlastne viac menej čistším signálom, aby to znelo lepšie. Ukážeme si to, ako to ovplyvňuje to, ako to znie, keď to zapojíme napriamo alebo cez efektovú slúčku.